Neočakávam, že ste o tomto filme počuli. Americký Ghostlight je rodinné drama odohrávajúce sa na severe Chicaga. Hovorí o tom, ako umenie dokáže pomôcť hojiť rany udelené životom. Príbeh sleduje robotníka Dana, ktorý možno má alebo nemá problémy s ovládaním svojho hnevu na pracovisku aj mimo neho. Stop! Just stop! OK, ježiš. Ďalej jeho dcéru, ktorá je tiež kvítko, a jeho ženu, aj keď tá je možno skôr na sedadle spolujazdca. Od začiatku príbehu vidíme, že rodina je dysfunkčná. Nevieme ale z akého dôvodu. Postupom filmu sa nám decentne odhaľuje pôvod tejto rodinnej dysfunkcie, otcovej agresie a dcérinej rebélie. Celý film a jeho podstatu sa dozvieme až na konci. Avšak podľa môjho názoru, pokiaľ už od začiatku dávate pozor, je pomerne ľahké odhaliť, aké nešťastie rodinu postihlo. Veľmi rýchlo začnete chápať, prečo sa postavy chovajú tak, ako sa chovajú. Potom, čo Dana vyhodia z práce za agresívne správanie, narazí na Ritu, divadelnú herečku. Ona ho pozve, nech sa pridá k jej priateľom k malorozpočtovej divadelnej hre Shakespearea, Gnomeo a Julia alebo také niečo. Najprv protestuje a pochybuje o tom, že účasť v divadelnom predstavení by malo akýkoľvek zmysel vzhľadom na jeho súčasnú situáciu. Počase dá predstaveniu šancu a postupne si uvedomí, že práve táto aktivita a kolektív ľudí mu môže pomôcť sa zmieriť s drsnou, smutnou a temnou realitou a neskôr sa s ňou taktiež vyrovnať. Ježiši Kriste, ak sa vám páčia recenzie ako táto, je vašou povinnosťou like a odber. Príbeh Ghostlight je plný melancholickej atmosféry. Pomáhajú ju odľahčovať najmä členovia divadelného súboru, ktorí sa stávajú Danovými priateľmi. Najdôležitejšou členkou tohto súboru je práve Rita. V divadelnej hre má hrať ona Juliu. Pomáha Danovi pochopiť podstatu divadla a ako mu dokáže v jeho situácii odľahčiť hlavu a sústrediť svoje myšlienky niekde inde. Práve partia divadla a Rita pomáhajú Danovi tie najťažšie chvíle prekonať. Dovolia mu pridať sa do ich kolektívu, podporujú ho v prezentovaní svojich emócií a súcitia s ním, keď im povie pravdu, skrývajú tu sa za jeho kamennou tvárou a agresívnym správaním. A toto je tak krásny obraz, kedy Dan odhalí priateľom, čo sa stalo a všetci ho objímu a pomáhajú mu tak čeliť bolesti, ktorú to prináša. Tentokrát na to ale už nie je sám. Dôležitou postavou vo filme je aj dcéra Daisy, 12-ročná študentka, ktorá je kvôli rodinnému incidentu ako otrhnutá z reťaze. Nevie, ako túto udalosť spracovať. Začne s rebéliou a agresiou. Funguje ako presný opak otca, ktorý sa po incidente absolútne uzavrel. Nemieni o ňom hovoriť, odmieta terapeutickú pomoc a všetky emócie tutlá v sebe. Agresiu, nesmierny smútok, vnútorný chaos, nepochopenie, zmätok. Miesto, ktoré rovnako Danovi, tak aj jeho dcére Daisy, pomôže zmieriť sa s tým, čo sa stalo, je opäť divadlo a jeho kolektív. Kolektív amatérskeho divadla tentokrát s aj Daisy a Danom nacvičia hru a úspešne ju odprezentujú na škole, kde učí mama Sharon. Finále je konkluzívne. Koniec predstavenia slúži ako emocionálne zmierenie rodiny s tragédiou. Tu som skoro uronil slzy. Podotýkam, iba skoro. Zaujímavosť o filme, ktorá by vás mohla, zaujímať. Celá rodinka, mamka Tara Malen, tatko Keith Kupferer, dcérka Catherine Malen Kupferer sú skutočná rodinka. Ozajstná mamka, tatko a dcérka. Netypické, to je pravda, dovolím si ale tvrdiť, že filmu to iba pridal na autenticite. Ghostlight si zožal taktiež vlnu úspechu. Keith Kupferer, ocenený ako najlepší hlavný herec v mužskej úlohe Satellite Awards a Seattle International Film Festival. Kelly O'Sullivan a Alex Thompson, najlepšia réžia Seattle International Film Festival a ako posledné cenu top 10 najlepších nezávislých filmov National Board of Review Awards. Ako sa vyrovnať so stratou, prázdnym miestom, ktoré v živote ostane, zmätkom, nekončiacim smútkom, agresiou a pritom udržať rodinu pohromade? Na to odpovedá film Ghostlight.